Narodil som sa v Ružomberku a tu som prežil i detstvo. Až na veľké prázdniny, ktoré som pravidelne trávieval u starej mamy v Tvrdošíne. Neviem, prečo sa doma vravelo vždy, ideme alebo pôjdeme ku starej mame, keď tam bol i starý otec. Starý otec bol dobrý ako kus chleba. Stará mama bola tvrdšia osoba, ale spravodlivá. Ona komandovala v dome a preháňala všetkých, malých i veľkých. Ja som mal a to už naozaj neviem prečo, spod tejto regule výnimku. Ale to bolo pravda, že až keď som bol väčší. Moja pamäť sa ako o prvú a najďalej siahajúcu spomienku opiera o takýto obraz. Sedel som v bielej košielke uprostred nejakého ohraničeného priestoru. Najskôr izby. Na zemi. A videl som svetlo. Ovoľa čo neskôršie som sa dozvedel, že to, čo prepúšťa svetlo, je oblok. Niekedy sa svetlo objavilo a zase stratilo i o niečo ďalej od obloka. To boli zasa dvere. Kontrastmi svetla a tieňa, tmavých a jasných plôch som sa odvtedy zapodieval takmer po celý život. Moju pozornosť potom upútalo niečo, z čoho sálalo príjemné svetlo a kde z času na čas niečo zapraskalo. Bol to sporák. Tak mi svet odkrýval svoje taje a zo dňa na deň som objavoval nové veci, ktoré mi zaplňali obzor. Poličku na stene s papierovými čipkami a maľovanými rúžami. Na poličke mlinček, čarodejný nástroj. Keď niekto na ňom krútil kľučkou, vždy vydával príjemnú vôňu kávy. Zlatom sa zas blišťal mažiarik s tlčikom. Ten zas pekne zazvonil pri tlčení cukru z homôl. Hrnčíčky s peknými obrázkami, tanieriky, krčiašky a všakovaké kuchynské náčinie. Všetko sa mi už prihováralo. Prebudenie môjho vedomia, keď mi už pamäť zaznamenávala prvé zážitky, sa viaže na zimu, teda na čas, keď sú u nás v Liptove treskúce mrazy. Môj obzor bol preto zväčša obmedzený na vnútrajšok domu. S vonkajším svetom som mal spojenie len cez oblok našej krčmičky. Pod oblokom stála dlhá, na zeleno natretá šranková lavica, na ktorej som pod oblokom podubkával a zvedavo sa díval na čudá sveta. Ako som sa pomaly rozvíjal, včleňoval do ľudskej spoločnosti a nadobúdal pevnosť a istotu v pohybe a v chôdzi, či už po štyroch alebo po dvoch, zo dňa na deň sa mi stávali dôvernejšie známymi všetky prístupné priestory a kúty nášho malého domu. A tak sa mi prostredie, v ktorom som sa vtedy najčastejšie zdržiaval, vybavuje v mysli veľmi presne môj rodný dom zbúrali, keď som ešte ani do školy nechodil. Pri zakladaní novej ulice prišiel do cesty regulačnej čiare a nebolo pomoci. Musel ísť dolu. Za ním moji rodičia postavili novú, väčšiu múranicu, No starý dom s krčmičkou sa mi svojou podobou a zariadením tak hlboko vril do pamäti a svieti tam tak jasne, ako keby som tam len nedávno šantil pod oblokom na lavici. Pozostával z prednej a zadnej izby, medzi ne bol včlenený pitvor a za ním kuchynka. Dom, aké sa ešte donedávna stavali na našich dedinách. Prednú izbu sme neobývali, z tej po prerobení jedného obloka na dvere bola malá krčmička. Predávali sa tam i rôzne udenárske výrobky, lebo piatiku si bolo treba i niečím zahriznúť. Zamrežovaný oblok bol plný klobás. Konzumovali ich najmä furmani a drobní gazdovia, keď išli z Černovej do Ružomberka na trh alebo na jarmok. Pri obloku na tej istej stene boli vchodové dvere z ulice keď sa dvere otvorili alebo zatvorili, zvonec vysiaci na oceľovej pružine pekne zazvonil. Z jedného kúta krčmičky viedli dvere do pitvora a v druhom kúte bola malá piecka, pri ktorej stál neveľký okrúhly stolík s dvoma troma stoličkami. K tomuto kútiku pri peci ma viaže iba jediná spomienka a je to zároveň i jediná spomienka z tých čias na otca. Sedel som za stolíkom ocovi na kolenách a mrvil som v prstoch kúsky spráchniveného dreva. Pán Bartošík, stolár z Černovej, bol práve u nás e, zohriať sa trochu a díval sa, ako prášok z namrveného dreva zhrňam na stole do kúopky. Díval sa, díval, až napokon sa opýtal, čo z toho bude. Dom, povedal som. Dom? <laughs> usmial sa a tým, ako by sa vec bola skončila. Ale nie. Na druhý deň pán Stolár opäť prišiel a doniesol mi skutočný malý domček, ktorý sám zhotovil z doštičiek. V pamäti mi pán Bartošik ostal ako človek, ktorý mi v mojom malom svete urobil veľkú radosť a bolo to varí po prvý raz, kedy som si uvedomil ľudskú dobrotu. Oblok za lavicou bol síce tiež husto zamrežovaný, no to mi nijako neprekážalo, aby som sa z tej teplej miestnosti nemohol pozerať von. Do neznámeho sveta. Bá vydržal som cupkať po lavici celé dopoludnie. Vtedy v krčmičke hosti nebolo a zvonec iba zriedka zazvonil nad dverami. Len vtedy, keď sa niektorý smedný furman prišiel osviežiť alebo prepláchnuť si hrdlo pálenkou. Oca som predpoludním nikdy nevidel. Mal v rybár poliatku, kam chodil veľmi zavčasu vysekávať meso. Okrem toho, kde si za domom vo dvore mal i malú údenársku dielňu, v ktorej sám vyrábal údenárske výrobky. Matka bola v kuchyni a zároveň sa vpredu starala o prechodných hostí. Prvý pohľad na zasnežený dvor bol ako oblokom orámovaný obraz. Nebol však statický, bol v ňom život i pohyb. Poletujúci sniežík, veľký ako hlavy vrabcov, ktoré kedy tedy brkli zo stromov k a späť, ľahučko sa vznášal z hustého, sivého pozadia a tichučko sa ukladal na zem, na tmavý plot, a na zelenú studňu, ktorá škrípavo vrzgala, keď z nej brali vodu. Pri dome bol veľký dvor a za ním ešte kus role. Neskôršie, po výstavbe nového domu, z časti role urobil otec peknú záhradu. Vysadili ju lípkami a gaštanmi. Pažiť medzi stromčekmi sa z jara šťavna to zelenala a bola plná púpavy a milých sedmokrások. Chodníčky v záhrade boli pekne vysypané bielým štrkom a žlté tulipány v pažiti po chodníkoch svietili do ďaleka. Po plote v kútoch bohato kvitli orgovány. Toto všetko rok čo rok pomaly ustupovalo rozrastajúcim sa korunám stromov, ktoré všetko pod sebou zvoľna a nenápadne zatieňovali. Takáto bola veľká záhrada s kolkárňou, a tanečnou sálou. Pri dome do ulice bola ešte jedna menšia kvetinová a zeleninová záhradka s dvoma tromi stromami. Dobre bolo pozerať sa do tejto záhradky v zime, z teplej izby spoza obloka. Na holých konároch stromov, ktoré sa takmer oblokov dotýkali, vystrájali síkorky. S veľkým krikom ta prilietali i vrabce, vyplašené z blízkych chlievov. Inokedy si posadali na plot, kde vyzerali ako granátky náhrdelníkov na šnúre. Pred chlievmi bolo väčšie ohradené priestranstvo, kde sa prascom do dlhých válovov dávala šúľková, ale i moržovaná kukurica. Kukurice bolo vždy nadostač a ušlo sa hojne i nezvaným hostom. Vrabce, holuby a niekedy i vrany tu mali pravé hody. Pod za súmraku, keď fialové pary roztierali ostré kontúry do mekých línií, hydina sa roztratila po kotiercoch a ticho zaľahlo na dvor. Chlievy boli v malom dvore, kde sa o plot opierala aj búda na koks. Plot, ktorý zároveň tvoril jednu stenu búdy, bol doštený a oddeľoval väčší dvor od menšieho, kde bola ešte i maštaľ a cieňa pre koč. Bol to taký kút, kam sa odkladalo všelijaké nepotrebné haraburdie alebo poškodené hospodárske náradie. Stará krhla, fúrik s polámanou nohou alebo s rozsypaným kolesom. Vilámané hrable, slovom pre chlapca, samé zaujímavé veci. Rástol tu jeden obrovský lopúch. Čudujem sa dodnes, ako tam mohol tak dlho obstáť, lebo neraz, keď som z neho drevenou šabľou stínal repíče, som ho celý dorúbal. Na dvore bola striežka pri striežke, to menšia, to väčšia, pohodlne som sa mohol po nich kriabať ako susedovie mačky, čo sem chodili na lov. Sami sme mačky nedržali, lebo v Orgovánovej húšti sa držali vtáčiky. Otec všemožne chránil týchto malých operencov a tešil sa, keď sa záhrada ozývala vtáčím spevom. Nestrpel preto na blízku mačky a učni mali dovolené ich zaháňať. I ja a náš pes sme sa na tom zúčastnili. Úprimne rečeno ani nie tak zo sympatie k vtáčikom či antipatie k mačkám, ale skôr zo šibalstva. Po niektorí učni však poľovali na mačky surovo, údenárskou palicou, Raz sa takýto pohon na úbohu mačku skončil veľmi žalostne. Jeden učeň či tovariš šiel vyhnať mačku z pivnice, kde bývali údeniny. Nelenivá mačka však nečakala a frk z odverí ani strela. V zápeti za ňou vybehol aj tovariš a šmaril po chúďatím palicu. No len čo sa mačka dostala na dvor, pustila sa za ňou naša sučka Amina. A palica na miesto mačky zasiahla do hlavy ju. Amina zaskúčala a s ovisnutou hlavou dotackala sa do svojej búdy. Tam žalostne kňučala a keď sme ju prišli so sestrou pozrieť, dívala sa na nás strašne smutno. Bavary i slzy mala v očiach. My so sestrou sme, pravda, že nariekali. Ľúto nám jej bolo. Veď bola vernou družkou našich hier a mali sme ju naozaj radi. Ale nebolo jej pomoci. Do rána pošla. Uční ju zahrabali v záhrade uprostred trávnika, kde už boli dávnejšie dvaja jej predchodcovia pochovaní. Nad nimi rástla oveľa zelenšia a vyššia tráva ako inde. Neskôršie tam niekto, pravdepodobne otec, zasadil malé svrčinky. Od tej smutnej príhody prestali, chvala Bohu, také kruté naháňačky mačiek. Mali sme potom ďalšieho psa, ale to bola celkom iná nátura bol veľmi jedovatý. Vyzeral ako taký fúzatý bitkár, výtržník. Nikomu a ničomu nedal pokoj, preto musel byť ustavične priviazaný na reťazí k búde. Hoci nebol veľký, keď sa rozčertil, i búda tak tancovala, ako on chcel. Krútil sa na reťazia ako opica, vyskakoval to pred búdou, to na búde a neustále vrčal a brechal. Raz na konia, raz na vrabce, ale najväčšmi sa hneval na hydinu. Kúry sa aj držali v úcty hodnej vzdialenosti od neho a zďaleka obchádzali jeho búdu, ale len spredu, od dvora. Z druhej strany poza búdu bol latkový plot, ktorý oddeľoval záhradu. Keď sa tá niektorá kura dostala, akoby na schvál, práve za búdou hrabala. Mohol sa ten vtedy potrhať od zlosti. Neraz som pozoroval jeho besnenie sprevádzané neprestajným štekotom. Darmo som mu vravel, ticho buď, čuš, alebo prísnejšie, marš do búdy, nič sa ho nedotklo. Všetko bolo márne. Chudák, dlho sme ho nemali. Tou svojou divokosťou sám sa pripravil o život. Vyskočil na búdu, preskočil plot, ale reťaz bola krátka. I ostal na plote vysieť.